župan prichádza. Chystal si túto reč, ktorú má nachystanú už od minulého ročníka. Dostane aj pištol do ruky. Nebojte sa, ale to je štartovacia pištol. Aby ste sa zahriali, skúste vy zatlískať. A teraz vy zatlískať, aj hovoriť budete, tak nech sa páči. Máme nejakú minútku, dve. Ďakujem veľmi pekne, naozaj to mám pripravené od minulého roka, lebo je to veľmi, veľmi univerzálne, praktické a platí to stále. Takže za prvé, užite si to poriadne, nech je vám to norme na osok a za ďalšie, nech do cieľa všetci zdraví dobehnete. Držím vám palce, všetko dobré vám prajem. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. A je to tu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, aj tieto nie hlavné kategórie bratislavského maratónu pomáhajú urobiť to, čo v športe Bratislavská župa vždy podporuje. To znamená, pozývajú ľudí od televízora, pozývajú ľudí z obývačiek, pozývajú ľudí naozaj z toho pasívneho ľudu do toho, aby si aktívne zašportovali. A už keď pozrieme na tie tisíce ľudí, ktorí sa zapájajú, tak vidíme, že sa to aj tento rok podarilo tak,